Činorodosť učí nás využívať správne čas. Koľko času denne strávite na internete? Je to správne využitý čas? Zrejme by ste odpovedali nie. Viete však, že aj internet môže slúžiť na šírenie viery v Boha? Carlo Acutis sa narodil nedávno v roku 1991. Vyrastal v talianskom Miláne a hoci žil krátko iba 15 rokov, stihol toho za svoj život dosť veľa. Na pohľad obyčajný chlapec, ktorý mal rád šport, prírodu a počítače, vynikal v láske k Bohu a vo veľkej úcte k Pánu Ježišovi ukrytom v chlebe a víne v Eucharistii. Ako 7-ročný pristúpil k prvému svätému prijímaniu a od toho dňa chodil každý deň na svätú omšu. Svojim kamarátom a spolužiakom veľa rozprával o Bohu a trápilo ho, ak ľudia strácali svoj čas na zbytočnosti. Vytvoril internetovú stránku, cez ktorú sa snažil ľudí privádzať k Bohu, preto dostal prezývku Boží influencer. Carlo pripravil tiež výstavu o eucharistických zázrakoch, kedy sa chlieb a víno počas svätej omše premenili aj viditeľne na telo a krv Pána Ježiša. Veril, že ak sa ľudia dozvedia o týchto zázrakoch, budú mať Pána Ježiša vo väčšej úcte. Sám tvrdil, že sväté prijímanie je jeho diaľnica do neba. Okrem internetu a výstavy šíril vieru aj vlastným životom. Hoci pochádzal z bohatej rodiny, popri škole brigádoval, aby zarobil peniaze pre chudobných. Blahoslavený Carlo Acutis bol naozaj činorodý. Vravel, že vo svojom živote nepremrhal jedinú chvíľu nečnostným spôsobom. Hovoril, že každý z nás má originálne dary a talenty, ako môže iných privádzať k Bohu a dobru. Tak, aký talent na to môžete použiť vy?